Well, if you ever plan to motor west, Jack, take my way, it's the highway, that's the best. Get your kicks on Route 66. Čaute, toto je moje nové video na kanále KitKat, nezabudnite ho subscribovať. A na Instagrame som teraz vyhlásila novú súťaž. Tento rok by som chcela ísť na road trip. Keďže mám príliš veľa kamarátov a neviem sa medzi nimi rozhodnúť, tak som sa rozhodla, že na road trip pošlem niekoho z vás, mojich verných followerov. Ak chcete ísť so mnou na road trip, ak chcete byť toho súčasťou, tak mi pošlite vaše malé videjko a presvedčte ma, prečo by som mala zobrať na road trip práve vás. A nezabudnite mi to lajkovať a dajte tam hashtag chcem ísť na road trip s tebou KitKat a teším sa, ako sa spoznáme. Čaute! Ahoj KitKat, ja som David, mám 16 rokov a si myslím, že na tomto roadtripe, na ktorom budeme určite spolu, lebo mám preto vášeň, tak určite budem veľmi pomôcť. Takže ja sa volám Aňa a by som chcela tiež ísť na tento roadtrip, pretože viem dobre tancovať a by som chcela tancovať na všelijakých miestach a počas všelijakých činnosti. Čau KitKat, strašne som chcela ísť s tebou na road trip a veľmi by som ťa chcela spoznať a sa mi veľmi páči aj tvoja súťaž a úplne som taká, že si myslím o sebe, že som veľmi dobrý spoločník na cesty a že budeme mať fakt spolu veľa srandy a si myslím, že moji kamoši ma poznajú ako veľmi dobrú spoločničku a ako veľmi dobrú hudobníčku. Ahoj KitKat, ja som Šimon. Isto ti všetci povedali, že ako vedie urobiť nejaké úžasné veci a prečo by si ich mal chcieť spoznať. Ale ja ti poviem, čo dokážem ja. Ja dokážem niečo, čo je skutočne praktické a to je umývať riad. Ja som od prírody lovec, moje telesné znamenie je oro, po maďarsky pýkašta. Nielen riad môžem umyť, ale môžem aj poupratovať izbu, veď vieš, ale ja veľmi nemám rád, keď ľudia robia bordel, bo to je somarina a keď si sa dajú na vankúš, to je strašné, však na vankúš hlava sa dáva neríc. A tak by som ti chcela predviesť, čo viem, aby si ma mohla zobrať na tento road trip so sebou. Ja som veľmi dobrý so zvieratami. Ja ich viem zlikvidovať a hlavne neškodiť. A viem ich využiť iba na dobré veci, možno sa z nich najesť. Ty je smiešná, Anton. Tu máš... Pozeraj, to je Anton. Tu máš, Anton! Anton! Chcem ťa spoznať. Get your kicks